Čaute ľudia, chcel by som vás privítať pri mojom prvom tutoriáli z hry Pool Life Tour cez Facebook. Začíname. Dáme si stránku facebook.com. Počkáme, pokiaľ sa na stránka chvíľočku načíta. Dobre, vypadá, že máme načítanú, tak v ľavom stĺpčiku si vyberieme položku Pool Life Tour. Tak tiež počkáme, pokiaľ sa nám to načíta. Zatedy, ak sa nám bude nabíjať hra, spustí program Charles, zjavne má spustený, lebo program dlhšie načítava. Vypadá, že hra sa nám bola načítala v poriadku, tak si spustíme program Charles, už načítaný. No a tam máme v ľavom stĺpčeku, tam máme v štruktúre odkaz, ktorý hľadáme http://17e-g09.geus.cz. To si označíme, pravým tlačítkom myši dáme breakpoints, dáme refresh a program máme súbežne spustený spolu s stránkou, keď nám bude nabiehať. Lebo to je veľmi dôležité, aby sa nám to všetko podarilo tak, ako má. Dobre, keď sa nám to nabieha, tak to máme Pool Life Tour a keď to máte asi v prostriedku červené, tak zmačkneme toto tlačítko, kliknete na to. Toto. Dáte takto, dáte povoliť, dáte prvýkrát cancel, keď sa vám nabehne edit response, dáme raw, tuto dáte peniaze, takto a vyberete si tago, ktoré máte. Ja mám Polar, vyberiem si Polar, robím ma vyššie a dám si Tago Dragon a dám execute. Musíte to rýchlo stihnúť, aby vám to neprebliklo. Chvíľočku počkajte. Vypadá, že sa nám to bolo všetko v poriadku spustilo a môžeme pokračovať ďalej. Ideme sa pozrieť, či Tago tu máme. Vypadá to, že to Tago by tu malo byť. Je tu, vidíte, že je tu Tago, že som vám nebol klamal, ale že je tu. Taktiež, že tu máte peniaze. Peniaze máte síce virtuálne, môžete si cez ne len tak dobíjať Tago, aby sa vám neodočítali peniaze z vášho kreditu, čo máte tu, ako nahraté. Dobre, ideme ďalej. Dáme praktik, keď potrebujeme dobiť Tago. Počkáme, pokiaľ sa nám to načíta. Zvolíme moje tago, tu máme moje taga na výber. Ja si zvolím Dragon. Tuto si zvolím dobitie. A samozrejme toto máme vypnuté. Zvolíme si dobitie. Počkáme chvíľočku. Dobre, teraz si zvolíme takto. Vypadá, že takto si dobité tago máme. Toto máme, zvolíme si Dragon. Toto si dobijeme. Takto. Dobre, vypadá, že by malo byť dobité. Je plné. Tak ideme z hry naspäť. Ideme z hry naspäť. Dobre. No, mali by ste to mať stále túto sumu, takže ideme si vyskúšať spustiť obyčajnú hru za 10. Spustíme si ju, aby ste videli, že aj v skutočnosti tej hre, keď sa vám načíta tá hra, to tak tam budete mať. Odohráme prvý strk.
pozrieme, či to máme všetko tak, ako by malo byť to naše zvolené tago. Keď vidíte, že je tam, tak môžete ďalej pokračovať v hre. Ak by ste niečo nevedeli, kľudne mi to môžete napísať do komentára pod moje video. Čaute!